Vítajte pri dnešnom rozbore. Dnes sa zameriame na jednu dosť praktickú otázku z DPH. Týka sa to nákupu tovaru z inej krajiny EÚ, no a konkrétne sme vybrali Poľsko. Ide o situáciu, kdy slovenská firma dostane faktúru, ale, pozor, chýba na nej jej slovenské IČ DPH. A namiesto toho je tam uvedená poľská DPH. Áno, toto je pomerne bežný problém, žiaľ. Presne. Podkladom je nám aj konkrétny dotaz z praxe. Išlo o faktúru za batériu do notebooku, dodávateľ bol z Poľska. A presne tento scenár si dnes rozoberieme. Dobre. Cieľom teda je objasniť, ako v takejto situácii postupovať podľa našich slovenských pravidiel DPH. Zaujíma nás najmä tá povinnosť tzv. Samozdanenia, teda kedy daň priznáva a platí odberateľ, nie dodávateľ. A hlavne kľúčová otázka, či si túto daň potom môže aj odpočítať. Takže poďme na to. Poďme. Takže problém je asi jasný. Faktúra od poľskej firmy, bez nášho IČ DPH, ale za to s ich poľskou DPH. A čo je horšie, ten dodávateľ ju odmieta opraviť. Čo teraz? To je tá komplikácia. Áno, ten zdroj, z ktorého vychádzame, naznačuje, že tá poľská DPH bude vlastne nedaňovým nákladom a základ dane, teda cena bez tej poľskej DPH, sa musí u nás na Slovensku samozdaniť našou slovenskou sadzbou. Ale tá hlavná otázka ostáva. Môžem si tú slovenskú DPH, ktorú si takto sám vypočítam a priznám, aj odpočítať? To je to, čo podnikateľov zaujíma najviac. Áno, rozumiem. A odpoveď je v princípe áno. Tá možnosť odpočtu DPH tu existuje. Ale, a to je dôležité zdôrazniť, len za presne stanovených podmienok. Tie nájdeme v našom zákone o DPH. Dobre, takže nie je to automatické. Nie je. A tu prichádza ten zaujímavý bod, tak povediac. Ten nárok na odpočet vzniká výlučne, a to počiarkujem, výlučne, z tej DPH, ktorú si ten slovenský platiteľ sám prizná tu na Slovensku. V rámci toho samozdanenia. Tá DPH, ktorá bola povedzme chybne uvedená poľským dodávateľom na faktúre, tá je z pohľadu slovenského odpočtu úplne irelevantná. Proste na to treba zabudnúť, čo sa týka možnosti odpočtu. Počkať, takže tá poľská DPH, ktorú už firma zaplatila v tej faktúre, tá je vlastne úplne stratený náklad pre tú firmu? Presne tak. Z pohľadu slovenskej DPH a možností odpočtu, áno. Je to proste náklad navyše. Aha. Preto je absolútne kľúčové správne vykonať to samozdanenie tu, na Slovensku. Ak teda ten slovenský platiteľ dane správne vypočítá a prizná slovenskú DPH z toho správneho základu dane, čiže z hodnoty tovaru bez tej poľskej DPH podľa nášho slovenského zákona, tak potom má zároveň aj nárok na odpočítanie tejto konkrétnej slovenskej DPH. Dobre. Samozrejme, toto platí len vtedy, ak sú splnené všetky tie ostatné všeobecné podmienky pre odpočet. Tie sú v paragrafoch 49 až 51 zákona o DPH. A to je najmä čo? Pripomeňme. No, hlavne to, že ten tovar, v tomto prípade tá batéria, musí byť použitý na vlastné zdaniteľné obchody toho platiteľa. Teda na jeho podnikanie, z ktorého odvádza DPH. Jasne, rozumiem. Skúsme si to možno ešte ukázať na nejakom jednoduchom príklade. Povedzme, tá batéria stála 100 € bez DPH. Dobre. Poľský dodávateľ tam dal 23% poľskú DPH, takže faktúra znela na 123 €. Ako to teda bude vyzerať u nás, na Slovensku? Výborný príklad, to pekne ilustruje. Takže slovenská firma si musí vypočítať našu 20% slovenskú DPH z toho základu dane 100 €. To je teda 20 €. Týchto 20 € prizná v daňovom priznaní k DPH ako svoju daňovú povinnosť, teda daň na výstupe. OK. No a ak spĺňate podmienky pre odpočet, čiže tú batériu reálne použije na svoje podnikanie, môže si tých istých 20 € zároveň aj odpočítať ako daň na vstupe. Aha, čiže výsledný efekt na DPH je vlastne neutrálny. Plus 20 minus 20. Presne tak. Čo sa týka tej slovenskej DPH, je to neutrálne. Ale pozor. Tých 23 € poľskej DPH, ktoré tá firma reálne zaplatila tomu dodávateľovi v cene tej batérie, tie zostávajú ako nedaňový náklad. Čiže náklad, ktorý síce znižuje účtovný zisk, ale neznižuje základ dane z príjmov. Takže je to reálny náklad navyše pre tú firmu. Tomu rozumiem. Takže tie peniaze sú v podstate stratené. V kontexte DPH a dane z príjmov áno. A ešte dodám, ak by si niekto chcel tieto detaily naštudovať, existuje k tomu aj oficiálny metodický pokyn finančného riaditeľstva. Ten vysvetľuje práve aplikáciu paragrafov 49 a 51, čiže právo na odpočet. A ešte k tej neochote dodávateľa opraviť faktúru, ono sa to žiaľ občas stáva. Dôvodom môže byť napríklad to, že oprava by mohla skomplikovať už podané daňové priznania v Poľsku. Je to pre nich administratívne náročnejšie. Chápem.
Dobre, teda poďme si to nejako zhrnúť, čo je podstatné si z toho odniesť. Aj keď mi príde faktúra z inej krajiny EÚ s nesprávne vyčíslenou zahraničnou DPH, napríklad preto, že tam chýbalo moje slovenské IČ-DPH, tak tá povinnosť vykonať samozdanenie na Slovensku, čiže vypočítať a priznať slovenskú DPH stále platí. Je to tak? Áno, presne tak. Povinnosť samozdanenia tu jednoznačne je. A čo je dôležité, ten nárok na odpočet tejto slovenskej DPH, ktorú si tá firma sama vypočíta, vo všeobecnosti existuje, pokiaľ sú splnené tie zákonné podmienky pre odpočet. Správne. Ale tá pôvodne zaplatená zahraničná DPH, tá poľská v našom príklade, tá je pre firmu nedaňovým nákladom. Z toho už nič nespraví. Presne tak, to je kľúčový záver. Ak by sme to prepojili s takým širším kontextom, tento príklad naozaj krásne ukazuje, ako veľmi, veľmi dôležité je pri obchodovaní v rámci EÚ dbať na absolútnu správnosť všetkých údajov na faktúrach, obzvlášť tie identifikačné čísla pre DPH oboch strán. To je základ. Áno, zdá sa, že malá chyba, veľké problémy. Presne. Je to základný predpoklad preto, aby ten systém DPH v Únii fungoval hladko. Ten je postavený na zdaňovaní v krajine spotreby pri B2B obchodoch. Akékoľvek chyby vedú potom k zbytočným komplikáciám, administratívnej záťaži, no a hlavne k finančným stratám, ako tá neuplatniteľná zahraničná DPH. A potvrdzuje to aj tú oddelenosť daňových systémov. Náš slovenský systém rieši slovenskú DPH, poľský zase tú poľskú. Nedá sa to len tak miešať. To dáva zmysel. A celá táto situácia vlastne tak prirodzene otvára jednu otázku na zamyslenie na záver. Keď vidíme, aké nepríjemné finančne aj administratívne môžu byť dôsledky takýchto chýb na faktúrach, ako by vlastne mohli firmy proaktívnejšie pristupovať k prevencii? Aké interné kontroly by sa dali zaviesť, aby sa minimalizovalo riziko nesprávnych údajov na faktúrach pri týchto cezhraničných obchodoch? Možno ešte predtým, než k tej transakcii vôbec dôjde, alebo aspoň tesne po nej. To je výborná otázka. Napríklad nejaká dôslednejšia kontrola údajov partnera ešte pred prvým obchodom. Alebo nejaké automatizované kontroly pri spracovaní došlých faktúr. Je to niečo, nad čím sa asi naozaj oplatí pouvažovať. Určite áno. Prevencia je tu kľúčová. Overenie IČ-DPH partnera v systéme VIES pred obchodom, nastavenie procesov. To môže ušetriť veľa problémov a peňazí.